Začal nový týždeň, je 5. február, pripravené sú najnovšie správy. Dnes sa začalo s prácami na oprave cestnej konštrukcie od starej Pazovy smerom na novú Pazovu, ktoré vykonáva verejný podnik Cesty Srbska. Konkrétne je pre dopravu zatvorený úsek od križovatky na Vojku v starej Pazove až po kruhový objazd na začiatku novej Pazovy. Alternatívnymi cestami pre šoférov sú cesta priamo cez Vojku alebo diaľnica medzi Belehradom Novým Sadom. Zmenený režim v doprave potrvá do 8. marca. Práce sú riadne označené dopravnými znakmi aj signalizáciou. Misia Srbska pri Organizácii spojených národov poslala dnes žiadosť o mimoriadne zasadnutie Bezpečnostnej rady OSN vo februári tohto roka, na ktorom by sa pozornosť venovala aktuálnej situácii na Kosove a Metochii, ktorá je v ostrom rozpore s chartou Spojených národov a rezolúciou 1244. Ako vysvetlil diplomat, niekdajší veľvyslanec pri OSN Branko Brankovič, ak Srbsko podá žiadosť na zvolanie mimoriadneho zasadnutia, odvolávajúca na článok 35 charty OSN, to stretnutie sa určite uskutoční. Srbi z Kosova a Metochie dnes o 12. hodine zablokovali cesty pri meste Rudare na polceste medzi administratívnym priechodom medzi Prokupljem a Merdarmi. Blokáda, ktorá bola vopred avizovaná, platí len pre albánske vozidlá z Kosova a cesta je blokovaná v oboch smeroch. Srbi z Kosova tak vyjadrujú svoj nesúhlas s terorom a zlobou politiky Albina Kurtiho voči srbskému národu na Kosove. Blokáda cesty sa bude realizovať každý pondelok od 12. do 15. hodiny, až kým neskončí každodenný teror na srbskom národe na Kosove. Ako vyhlásili organizátori blokády, tento teror voči srbskému a inému nealbánskemu národu na Kosove je už neznesiteľný a ku konfliktu môže dojsť veľmi ľahko. Žiadajú, aby prezident Srbska a členovia vlády urýchlene zaslali list príslušným medzinárodným inštitúciám a organizáciám, aby zastavili teror a zatýkanie nevinných Srbov. Zajtra začne konštitutívne zasadnutie zhromaždenia Srbska. Prvým zo šiestich bodov rokovacieho programu bude potvrdenie mandátov novým národným poslancom. V novom zložení parlamentu sú predstavitelia 10 volebných listín, z nich 5 je menšinových. Spolu v parlamente bude sedieť 250 poslancov, z nich 129 bude zo Srbskej pokrokovej strany, 65 zo strany Srbsko proti násiliu, 18 zo socialistickej strany, 13 z koalície NADA a 13 zo strany My, Hlas národa. Na prvom zasadnutí bude predsedajúcim najstarší poslanec, kým sa nezvolí predseda parlamentu. V posledných mesiacoch sme svedkami, že sa po 2 desaťročiach vrátil veľký alebo tzv. Somársky kašeľ, ktorý je čoraz prítomnejší najmä u malých detí, ale aj u dospelých. Médiami prebehla správa, ktorá znepokojila verejnosť, že v Belehrade na následky veľkého kašľa umreli 4 bábetká. Ako zverejnilo ministerstvo zdravotníctva, tieto smrteľné prípady sa datujú od jesene 2023, kedy nastúpili respiračné infekcie a ani jedno z týchto bábetiek nebolo ešte zaočkované. Ako pre RTV Stará Pazova povedala vedúca pediatrie v Dome zdravia Stará Pazova doktorka Alenka Bojčová, začiatočné symptómy trvajú 1 až 2 týždne a podobajú sa na klasické prechladnutie, preto je ťažké potvrdiť, či ide o tzv. Veľký kašeľ. V prípade veľkého kašľa v ďalšom období dochádza k záchvatom prerušovaného kašľa, najmä v noci, ktorý môže viesť aj k strate vedomia a zástave dýchania. Toto ochorenie je najviac nebezpečné pre novonarodené deti do 2. mesiaca a u detí, ktoré ešte nepodstúpili riadne očkovanie podľa naplánovaného očkovacieho programu. V Starej Pazove je zatiaľ registrovaných 6 prípadov, 1 v Starej Pazove, 1 v Novej Pazove a 4 v Podunajsku. Ide o 3 bábetka, ktoré ešte neprijali vakcínu a ostatné sú deti v školskom veku. Pacient musí oddychovať, piť dostatok tekutín a antibiotiká mu pomôžu zmieriť kašeľ. Lekári apelujú na rodičov, aby svoje deti vodili na riadne očkovania, ktoré začínajú od 2. mesiaca života.
Obecné združenie včelárov Jednota Stará Pazova má v súčasnosti okolo 40 aktívnych členov a minulý rok zhodnotili veľmi dobre, aj čo sa týka výnosu medu, aj čo sa týka zapojenia sa mladých členov do tohto spolku. Odznelo to včera večer na výročnom zasadnutí združenia. Potešujúce je, že mladí majú záujem o toto odvetvie poľnohospodárstva, ktoré je veľmi dôležité v reťazci výroby potravín. Cieľmi na tento rok sú napríklad väčšie propagovanie včelárstva v miestnom prostredí, zlepšenie ochrany zdravia včiel, odborná edukácia členov a zvýšenie ich počtu. Združenie včelárov má tiež v pláne v spolupráci s lokálnou samosprávou, ale aj s ostatnými inštitúciami a združeniami majú v pláne zalesňovanie medonosnými stromami. Predseda združenia Ľubiša Šandar predniesol správu o vlaňajšej činnosti a predostrel plán práce na tento rok, čo bolo jednohlasne schválené. Schválené boli aj finančné plány za roky 2022 a 2023. Dlhoročný včelár z Golubinec Slobodan Ivančevič mal pri tej príležitosti prednášku na tému technológie výroby medu vzhľadom na klimatické zmeny, ktorým sa treba prispôsobiť, pričom treba akceptovať aj prírodnú technológiu samotných včiel. Do konca marca čaká na včelárov ešte niekoľko prednášok. Združenie včelárov má dobrú spoluprácu a podporu od obce Stará Pazová. Predseda obce Stará Pazová George Radinovič aj podporil toto zasadnutie. Do 1. marca poľnohospodári môžu podať žiadosť na získanie podpory v rastlinnej výrobe, a to vo výške od 18 000 dinárov. Verejná výzva na podanie žiadosti je zverejnená na stránke Správy pre agrárne platby pri ministerstve poľnohospodárstva. Žiadosti treba podať elektronicky na portáli e-podsticaj. Treba pripomenúť, že pred podaním žiadosti si poľnohospodári musia obnoviť svoju registráciu na tento rok. Na výročnom koncerte mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva v Novej Pazove v sobotu večer vystúpili všetci členovia spolku, mladší aj starší detský súbor, mužská spevácka skupina Ľudový orchester, vokálni solisti a baletné štúdio Adagio. Ako povedal vedúci Nikola Kamdžiaša, kvôli chorobe mnohí nemohli vystúpiť. Účinkujúci však na pódiu zo seba vydali maximum, čo publikum ohodnotilo búrlivým potleskom. Umelci predviedli staršie aj nové choreografie, medzi nimi aj tance a piesne z okolia Bielej Palanky, ktoré v podaní staršieho detského súboru mali svoju premiéru, vyhlásil to predseda spolku Milivoje Kipiť. V najbližšom období plánujú koncert speváckych skupín a pokračujú v pravidelnej činnosti, pripravujú sa na nové súťaže a počas leta ich čaká niekoľko vystúpení v zahraničí. Pozvánka do kina zajtra 6. februára sa v kine v Starej Pazove budú premietať dva filmy. O 18. hodine titul pre deti, 90-minútový animovaný rodinný film Príbeh o čarovnom meči. O 20. hodine je na programe film Včelár, je to 105-minútový americký akčný thriller. Vstupné do kina je 400 dinárov. V rámci 15. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky Jednoty zo Starej Pazovy boli lepšie než súperky z Červenej hviezdy a Jednota získala 15. víťazstvo v tejto súťaži. Výsledok presvedčivo hovorí v prospech staropazovských volejbalistiek 3-0, po setoch 25-14, 25-19, 25-18. V 16. kole sa naše hráčky stretnú so súperkami z klubu Radničky Blasters v Belehrade, a to 9. februára. V tabuľke sú teraz naše hráčky na prvom mieste bez jedinej prehry. V rámci CEV pohára v stredu 7. februára budú hrať revanš zápas vo Švajčiarsku proti klubu Neuchâtel. V prvom zápase medzi týmito klubmi, ktorý sa odohral v Rume, Jednota slávila víťazstvo 3-1. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec prehrali v sobotu v rámci 19. kola 2. mužskej ligy Srbska. Prehrali s klubom Borac Zemun 71-105. Po tomto zápase sa Dunaj nachádza v tabuľke na 12. mieste. V ďalšom, 20. kole, odohrajú zápas v sobotu 10. februára proti hosťom Pirotu. Zápas je na programe v Starej Pazove v hale Park.
V útorok, podobne ako dnes, bude polooblačno a pomerne teplo. Na teplomery hodnoty od 6 až po 15 či 18 stupňov. Slabší vietor pocítime zo západu. Na záver ešte zo pár mien. Podľa evanjelického kalendára vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Svetluša Aľoša, zajtra Dorota. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.